Drahí bratia a sestry, priatelia, začal nám advent. Niekto by povedal, že je to krásny, tajomný čas očakávania a ticha, ktorý nás každoročne pozýva zastaviť sa. Pred nami je 25 dní od dnes až do štedrého večera a teda šanca, ktorú dostávame, aby sme nielen túžobne očakávali narodenie Krista, ale aby sme sa na narodenie Pána Ježiša aj dobre pripravili. Tento čas nie je len o vonkajšej výzdobe, o svetielkách, o stromčeku, o vianočných trhoch. Je to predovšetkým o vnútornej inventúre. Je to výzva, aby sme si zobrali k srdcu jedno veľmi známe, dávne volanie: pripravte cestu Pánovi. A popri tom počujeme: vyrovnajte mu chodníky. Tieto slova už dávno nepatria len do kostola, na kazateľnice či do školy na katechézu. Sú akýmsi osobnostným GPS, ktoré nás navigujú k optimalizácii nášho života, teda k polepšeniu. Advent sa stáva 4 týždňami intenzívneho, povedzme to, že tréningu, kde máme jedinečnú príležitosť identifikovať, pomenovať a aktívne bojovať so svojimi tieňmi, s tými charakterovými vadami, zlozvykmi či s postojmi, ktoré nám samým bránia v šťastí a ktorými žiaľ nevedome a niekedy možno aj vedome ubližujeme druhým. A tak skúsme zodpovedne prijať túto adventnú výzvu. Poďme spoločne premýšľať nad konkrétnymi krokmi.